Pred 50 rokmi tragicky zahynul muž, ktorý sa významne zapísal do slovenských a československých dejín. Bol hvezdárom, politikom, diplomatom, vedcom, generálom. Bol prvým ministrom vojny v československej vláde. Zaslúžil sa veľkou mierou o vznik prvej republiky. Generál doktor Milan Rastislav Štefánik je však jedna z najrozpornejších postáv našej histórie. Zamyslíme sa dnes pri polstoročí jeho smrti nad jeho životnou cestou. Pokúsme sa hľadať odpoveď na niektoré dosiaľ nezodpovedané otázky jeho života. Generál Jozef Martin Kristín, človek, ktorý poznal Štefánika osobne. So Štefánikom stretol som sa v živote dva razy. Prvý raz to bolo v Chicagu, kde žilo veľa Čechov i Slovákov a pravda, za vojny prišiel do Spojených štátov amerických v hodnosti podplukovníka Milan Rastislav Štefánik. Po vybavení úradných vecí vo Washingtone potom navštívil niektoré strediská krajanov a tam oznámil príčinu, pre ktorú prišiel. V Chicagu bolo zhromaždenie v Českej Sokolovni, tak asi 2 až 3 tisíc ľudí mohlo byť v tej dvorane a Štefánik rečnil. Rečnil najprv po slovensky a asi v polovičke reči prešiel do češtiny slovami. Aby ste nezabudli, že je potrebná súdržnosť a teda ja môžem hovoriť i k Čechom ich rodnou rečou. Hovoril bez papiera, hovoril asi 2 hodiny. Vysvetľoval politickú a vojenskú situáciu Európy a zdôraznil, že pre Čechov a pre Slovákov nadišla osudová chvíľa, kedy sa môžu osamostatniť, z Rakúsko-Uhorského jarma oslobodiť a utvoriť samostatný československý štát. Druhý raz stretol som sa so Štefánikom už tu v Oslobodenej vlasti, v Bratislave, pravda, už nie so živým, ale už po tragickom páde lietadla pri Ivanke, keď už sme ho vystrájali na večný odpočinok. Milan sa narodil v Košariskách pri Brezovej ako 6. z 12 detí evanjelického farára Pavla Štefánika. Prišiel na svet 21. júla 1880. Otec, národne uvedomelý kňaz, dával synom staroslovanské prívlastky k menám. Milan dostal meno Rastislav. Študovať začína na Bratislavskom líceu. Ale jeho prvé veľké životné rozhodnutie je odísť na štúdia do Prahy. Štefánik študoval na Karlovej univerzite astronómiu. Nachádza v Prahe mnoho dobrých priateľov, jeho šarmantná a veselá povaha mu umožňuje preniknúť do spoločnosti. Tu sa dostáva do krúžku slovenských študentov Detvan, ktorí jediné východisko videli v možnosti splynúť s českým národom a vytvoriť tak silný slovanský štát v strednej Európe.
Bola to známa hlasistická koncepcia čechoslovakizmu. Jej čelným predstaviteľom bol Vavroš Robár. Neskôr sa jej ideálnym vzorom stal vtedy už mŕtvy Štefánik. Tu sa i prvý raz zamiloval. Marienke Neumannovej neskôr z Paríža píše: Chcem žiť pre teba. Chcem kráčať stále po tvojom boku, veď naše cesty sú rovnobežné. Verím, že všetky tie naše vterinky roky uplynú v krásnom snení a užitočnej práci. Avšak v šanc kladieme svoje životy, preto láska naša je veľkou zodpovednosťou, otázkou svedomia. Ďalší životný medzník predstavuje pre Štefánika Paríž. Pani Vrchlickej z Paríža píše: Energia moja vzrastá tým postupom, akým sa vyskytujú prekážky. Ja sa prebijem, pretože sa prebiť chcem. Stále však je v spojení so Slovenskom, stretá sa s priateľmi z domova, dopisuje si s nimi. V nedalekej známej Medonskej hvezdárni u astronoma Jansena sa zahlbuje do tajov vesmíru. Podniká veľké a náročné vedecké výpravy. Niekoľkokrát vystupuje na Mont Blanc, aby pozoroval slnko. Za hviezdami precestoval prakticky celý svet. Priviezol si veľké množstvo rôznych vecí, ktoré svedčia o tom, že Štefánik bol zasvetený etnograf a veľký zberateľ. Získal meno vo vedeckom svete. Stal sa členom francúzskej a belgickej akadémie. Stretal sa s najvýznamnejšími vedeckými kapacitami svojej doby. Fotografie nebeských telie z týchto ciest. Uprostred jeho veľkých životných plánov vypukla prvá svetová vojna. Štefánik vidí, že prišla jeho veľká životná príležitosť pomôcť oslobodiť svoj národ spod rakúsko-uhorského jarma. Vstupuje do armády ako letec. Prvý zavádza vo francúzskom letectve meteorologickú službu. Organizuje československé légie v zahraničí. Umožňuje predstaviteľom Československej národnej rady Tomášovi Garrigovi Masarykovi a doktorovi Edvardovi Benešovi styk s najvyššími osobnostiami francúzskej diplomacie. Zohráva významnú úlohu pri formovaní vznikajúcej Československej republiky. Štefánik ako člen a neskôr podpredseda Československej národnej rady stál pri zrode tohto vrcholného oficiálneho orgánu Československého protihabsburského odboja v zahraničí. Jednou z hlavných úloh odboja bolo vytvorenie Československej dobrovoľníckej armády. Štefánik už pred prvou svetovou vojnou uvažoval o tom, že v prípade vojny
bude potrebné vytvoriť z Čechov a Slovákov, ktorí žijú v zahraničí, dobrovoľnícke vojsko, ktoré by po boku dohodových mocností a predovšetkým Francúzska a Ruska bojovalo za československú samostatnosť. V rokoch prvej svetovej vojny sa táto otázka stala aktuálnou. Československé dobrovoľnícke vojsko malo podporiť diplomaticko-politické úsilie Československej národnej rady a malo byť jedným z hlavných a prvých atribútov suverenity budúceho československého štátu. Toto vojsko bolo možné formovať z Čechov a Slovákov, vysťahovalcov a najmä zo zajatých príslušníkov rakúsko-uhorskej armády, ktorí sa nachádzali vo veľkom počte, najmä v Rusku. V lete, v auguste 1918, Štefánik odchádza z poverenia Československej národnej rady, vlády dohodových mocností i najvyššieho velenia spojeneckých vojsk na Sibír československým légiám, ktoré sa v složitej a ruskej revolučnej situácii ocitli v boji na protisovietskom fronte. Cieľom Štefánika bolo udržať československé légie na fronte do príchodu posíl dohodových mocností. Samozrejme, že keď prišiel na Sibír, už vznikol československý štát a dôvod pre zotrvávanie československého vojska odpadol. Sám Štefánik sa presvedčil, že československé vojsko nie je schopné ďalej bojovať proti sovietskému štátu. Samo sa žiadalo čo najskôr domov do oslobodenej vlasti. Štefánik, keď videl ťažkú situáciu československého vojska, po určitých opatreniach vydal rozkaz v januári 1919, aby vojsko bolo stiahnuté z frontu do zázemia na oddych. Keď sa vrátil do Francúzska v apríli 1919, žiadal Clemenceaua i Focha o urýchlený návrat československého vojska do vlasti. Žiaľ, jeho žiadostiam zatiaľ spojenci nevyhoveli. V tejto súvislosti treba povedať, že Štefánik sa pozeral na ruskú revolúciu a na bolševizmus očami západnej demokracie, predovšetkým francúzskej demokracie. K bolševizmu mal negatívny stav a v revolúcii videl len deštrukciu. Je však pravdou, že Štefánik mal kritický vzťah k Rusku, ale nie nejako nezmyselne negativistický. Viackrát zdôrazňoval v besedách k československým vojakom i dôstojníkom, že Rusku máme vďačiť za to, že bolo jedno z prvých, ktoré nám pomohlo organizovať proti habsburský odboj. Doma sa však situácia podstatne zmenila. Keď sa Štefánik začiatkom mája 1919 chystal domov, zastával prakticky funkciu ministra národnej obrany iný muž. Prezident Masaryk sa rozhodol, že Štefánika požiada, aby sa svojho ministerského kresla vzdal a prijal miesto vyslanca v Ríme. Potom prišiel 4. máj 1919. Talianka markíza Giuliana Benzoni, snúbenka Štefánika, spomína. Io conosciuto la Cecoslovacchia e mi sono occupata di lei prima ancora di incontrare Milan Stefani, perché appartenevo a quel piccolo gruppo di italiani che insieme con Giovanni Amendola e con Bissolati lavoravano intorno con Salvemini. Poznala som sa so skupinou Čechoslovákov ešte oveľa skôr ako so samotným Milanom Rastislavom Štefánikom.
Zoznámila som sa s ním čírou náhodou jedného večera. Vtedy prejavil žiadosť stretnúť sa s našim ministrom zahraničných vecí, o ktorom vedel, že je zásadným odporcom rakúskej politiky. Zhovárali sme sa aj o tom, že treba čím skôr vytvoriť československé légie. Stretnutie s ministrom som usprostredkovala. Štefánikovi sa podarilo presvedčiť ho, že treba légie formovať okamžite. Talianska vláda bola prvá, ktorá legálne uznala Československú národnú radu v Paríži. Štefánik mi často rozprával o tom, že sa chce vrátiť k svojmu pôvodnému povolaniu, k hvezdárstvu. Definitívne sa v tom utvrdil, keď sa vrátil zo svojej sibírskej cesty. Bol totiž presvedčený, že jeho vlasť už dosiahla to, čo chcela, svoju slobodu. A že jej osudy sú zverené do správnych rúk, do rúk Tomáša Garrigua Masaryka. Confermò con ancora più forza la sua volontà di tornare a occuparsi delle stelle. Aveva ormai raggiunto quello che desiderava, l'indipendenza della sua patria. La sentiva affidata a un uomo come Masaryk e aveva un solo desiderio, quello di ritornare alla sua scienza. Očitý svedok spomína. V okamžiku, keď lietadlo začínalo druhý oblúk, odrazu sa zrútilo z výšky asi 100 metrov priamo k zemi. Posledný okamžik bol pre nás zaclonený stromami. Stalo sa to 5 minút pred 12. Keď sme prišli na miesto tragédie, aeroplán už dohorieval. Tri bezduché telá v tmavých leteckých kombinézach ležali na poľnej ceste. Jeho pohreb sa stal veľkou manifestáciou slovenského ľudu. A po jeho smrti začali vznikať legendy o jeho živote. Jednu z nich zneužíva i propaganda slovenského štátu. Legendy a neskôr antilegendy žijú však ďalej. Chcel by som pri tejto príležitosti 50. výročia smrti generála Štefánika pociťujem potrebu skromnosti. Pociťujem potrebu prejaviť úctu k mužovi, ktorý
na prelome 19. a 20. storočia hľadal cestu z trasovísk osobného svojho života a života národa k lepšiemu životu. Uveril, že národ, takisto ako človek, môže žiť aj ináč, nielen v porobe a nielen na kolenách. A preto odchádza na prvom mieste predovšetkým k bratskému národu, hľada tam pochopenie a aj nachádza toto pochopenie. Nazdávam sa, že malý národ vždycky spoluprácu a pochopenie bratského národa, bratský stisk ruky vždycky potrebuje. Neskôr Štefánik odchádza do sveta. Ak by som mal použiť určité prirovnanie, zdá sa mi, že by bolo vhodné povedať, že Štefánik, slabý, chorý človek, svojimi slabými prostriedkami, ako keby snažil sa prekliesniť určité okienko z tohto ťažkého položenia aj pre seba, aj pre národ. Okienko do sveta. V čase, a napokon vždycky je to tak, keď silní a mocní prejavujú ľahostajnosť a nepochopenie pre malé národy, hľadá určité cesty, aby presvedčil, aby zdôvodnil, aby posilnil svoju vieru v slobodu svojho národa. Nachádza pochopenie a posilňuje sebe túto vieru v čase, keď veľké množstvo ľudí, aj príslušníkov jeho vlastného národa, snaží sa iba prežiť. On si myslí, že netreba sa snažiť len o prežitie, ale treba sa snažiť o dôstojný, slobodný život. Hovorí, chceme byť slobodní, a ak to naozaj chceme, to je, ako keby sme už boli slobodní. To je jeho krédo a to posilňuje jeho vôľu k slobode a vôľu k činu. Nazdávam sa, že toto krédo pre malý národ je vždycky platné. A nazdávam sa, že ak národ tejto historickej osobnosti prejaví dostatočnú úctu a pochopenie, že takýto národ nie je stratený a nie je malý.